Ahojte pri ďalšom videjku, toto je druhý pokus o natočenie, prvý zlyhal, lebo môj mobil, pretože som si dal lietadlový režim, sa rozhodol, že bol ukradnutý a zablokoval sa a video mi zmazal. Super svet. Každopádne, než sa vám ukážem, nezľaknite sa, vyzerám strašne. Proste, no. Toto videjko je pokračovaním minulého videa, prečo som utiekol z liečebne. Takže pokiaľ ste moje minulé video nevideli, tak si určite pozrite, ja ho keď tak dám do popisku videa. A až potom si pozrite toto. Inak to nebude dávať zmysel. Každopádne prišiel som o okuliare, skoro som zomrel. Mám zlomený nos, mám zlomenú očnicu. Zase ma brala záchranka a tak ďalej proste. No. A pardon, že som taký spotený, tečí zo mňa. My máme s ocinom prenajatú garáž a doma som sa necítil komfortne, ešte ma k nám prísť na návštevu teta a tak a ja potrebujem kľud, aby ma nikto ani za dverami náhodou nepočul. Proste. Tak to natáčam tu, ale je tu teplo, dusno proste a rodičia sa o mňa boja, aby som to nenatáčal niekde vonku, aby vedeli, kde som a ja sa im nedivím, ako pokakal som veľa vecí. Každopádne, no, zase k tomu prispel aj alkohol, hej, ale aj doktori. A ako som vravel na začiatku minulého videa, poviem to aj na začiatku tohto, ja nejdem menovať žiadne zariadenia ani žiadnych doktorov. Ja netúžim po žiadnych súdoch, že niekoho ohováram a podobne, plus neskôr vo videu uvidíte, že oni sa poistili a keby sa so mnou súdili, určite vyhrajú. Druhá vec, pozdravujem, tuším to bol Riči, kamarát, že mi vravel, že ako dokážem tak dlhý monolog natočiť. Tak priznávam, dneska mám zoznam, čo chcem vlastne riešiť v tomto videjku. Takže toto videjko bude asi docela dlhé. Každopádne začal by som jednak tým, že čo sa týka alkoholu, nezačínajte si s ním, je to blbosť. Ja som od malička sa snažil riešiť problémy s psychológami, neskôr s psychiatrami, bral som kopu liekov, teraz som bral už 13 antidepresíva, ani tie mi nepomáhali. Lenže ako náhle som začal riešiť problémy alkoholom, ako náhle doktor vidí v papieroch alkohol, on vidí iba alkohol. Všetky vaše problémy sú len z alkoholu a že ste začal piť dajme tomu v 27, do tej doby ste bol triezvy v podstate a psychické problémy ste mali už od malička. On to bere, že ste alkoholík od 7 rokov proste. Tak to je. Takže ak čakáte, že vám doktori majú pomôcť, nikdy si nezačnite s alkoholom, inak vždy bude na vine alkohol a nič iné. Hotovo, bodka. Dobre, idem sa pozrieť na ten svoj zoznam. No. Takže toto som prebral. No, áno. Potom, čo ma prepustili z tej liečebne, tak ja neviem proste, prečo im nenapísali nejaký papier od nás z psychiatrie, že na mňa proste nepomôže riešiť to, že pijem nejakou traumou, prísnym režimom proste a takýmito vecami. Ja som si traumy, šikany a podobne užil za život dosť. Ja naopak potrebujem lásku, pochopenie a citlivý prístup. A toho sa mi nedostalo jednoducho. Takže môj stav po tom, čo som podpísal revers v liečebni, sa rapidne zhoršil. Bol som vystavený proste tomu, ako sa neviem socializovať, neviem zapadnúť,
ako nezvládam nové prostredie, proste ako nezvládam stres. Moje sebavedomie, čo som myslel, že je na nule, tak kleslo už niekde pod mrazu. Proste katastrofa. A ako, keď už som bol aj v takejto liečebni, ktorú všetci chvália, aká je úžasná, a ja som videl, že na mňa má presne opačný efekt. Ja som stratil nádej. Už úplne. Ja som si predtým už myslel, že nemám nádej. Že on si človek veľakrát myslí, že je na dne a zistí, že dno je ešte ďaleko hlbšie. A ja verím, že aj teraz, keď sa cítim na dne, že dno ešte môže byť stále hlbšie. Pretože už som si zažil veľakrát dno. Akože dno. A ono to dno nebolo. Dno je veľmi hlboko. A to raz vravil jeden psycholog, že mojim rodičom to hovoril, že nechajte braňa klesnúť na dno, aby sa musel odraziť. Akurát, že ja neviem, ako hlboké to moje dno je. No, čo už. Dobre, no. Druhý bod, tu mám tie zlomeniny, strata okuliarov, no, to som už hovoril. Bol som už v optike, ale proste mám tak úžasné oči. Ja som celkovo taký úžasný mutant, že sklíčka na moje oči sa sériovo nevyrábajú, musia sa vyrábať na mieru. Takže 3 týždne proste budem bez okuliarov slepý. Takže aj do počítača sa mi zle pozerá, takže väčšinu času trávim ležaním v posteli, čumením do stropu. Ako veľmi poučné. A príjemné. Ale na druhú stranu môže to slúžiť ako taký dopamínový efekt. Lebo ak neviete, ako fungujú drogy, alkohol, všetky závislosti, v podstate aj automaty, alebo keď je niekto aj závislý na mobile, na sociálnych sieťach, všetko to funguje rovnako. Ide o to, že všetky tieto veci vám dávajú vysoké dávky dopamínu. Telo si na to zvykne a pýta si potom veľa dopamínu. A keď ho nemá, tak je depresívne. Preto alkohol a všetky tieto veci sú depresanti. A jednoducho jediná možnosť, ako sa z tohto dostať, je proste prestať telu dávať toľko dopamínu. A v podstate ležať niekde na posteli a nudiť sa zamerne. Nech vám čas uteká pomaly strašne a strašne sa nudíte. A nedoprajete si žiadnu radosť, nedoprajete si žiadnu sladkosť, proste nedoprajete si nič, čo vám dá radosť. Je v podstate ten najrýchlejší spôsob, ako obnoviť telu schopnosť vážiť si aj malé dávky dopamínu a začať sa zase radovať aj z maličkosti. Hej, takže na niečo je to možno aj dobre, že sa stalo, čo sa stalo. Asi sa to stať malo. Aj keď je to sprosté a viem, že stresujem svojich rodičov. No, moja mama kvôli mne plakala, ako nemal som z toho radosť, ako ja mám empatiu. A problém je, že kto má empatiu voči mne, ako každý bere, že ja myslím len na seba, ale ja proste nezvládam život a jeho stresy a snažil som sa to riešiť správne a jednoducho to nešlo. Tak som sa naučil riešiť to nesprávne a tým som to pokazil ešte viac. Takže tak, no. Mám talent všetko pokaziť. Čo tu ešte mám? Áno. Tu mám takú poznámku. Počkaj. No. Ďalšia vec. Čo sa stalo, ako som si zlomil ten nos a oko, očnicu. A vlastne stratil som okuliare, mobil som utopil, nejako som ho spojaznil, aj keď nefunguje na 100%, ešte som si nejakú súčiastku do neho objednal, že mu dám šancu, s poštovným stále iba 8 €, skúsim to.
Kto ma pozná, vie, že som kutil, ale ak to nepomôže, no tak môj brat má rovnaký mobil, tak ho asi predávať na súčiastky nebudem, nechám ho. Keby sa bratovi niečo pokazilo, nech má stroj súčiastok z môjho a ja si kúpim iný, no čo už za blbosť sa platí. Ne? Každopádne, ko, nechápem jednu vec, že keď som bol na tej liečebni, tak ešte predtým psychiatrička, čo mi písala antidepresíva, hoci môj pôvodný psychiatr si myslel, že žiadne nemá význam písať a ja s ním naprosto súhlasím. To tu mám písané aj neskôr, to ešte vysvetlím. Ale napísala mi ďalšie, robili mi zle ráno a ona mi teda dala, nech ich berem po obede. Čo urobili v tej liečebni? Videli, že na mňa nefungujú, videli v papieroch, že mi ich presunuli na poobede, že ráno mi robia zlé. Tak oni mi zdvojnásobili dávku a vrátili mi to na ráno. Ako nech sa na mňa nikto nehnieva, ale to ako IQ hojdacieho koníka, alebo čo je toto. Ja nechcem na nikoho nadávať, ja nechcem byť v tomto videu vulgárny, ale tak nepomáhajú mi lieky, robia mi ráno zle. A ich prvý krok, čo urobia, je, že mi ich dajú nazad ráno a ešte zdvojnásobia dávku. Ako príde vám to normálne, logické, ako, alebo som ja blázon. Alebo oni. Čo myslíte? Ako, napíšte mi do komentárov, som zvedavý. Kto z nás je väčší blázon. Každopádne potom, čo som išiel takto proste s totál depresiou, úzkosťou, traumatizovaný z liečenia, bol som sa prejsť okolo rieky a priznávam, však som to priznal aj minule, mám problém s alkoholom. Niečo som vypil, ale nemal som vypité zase tak veľa, proste mával som v minulosti ďaleko viac. Ale proste kombinácia s tými liekmi, že mi nadrbali kopu veci, čo mi proste všetky ráno robili zle a nejako nepomáhali. A ja som sa cítil psychicky v konečníku. Tak som si dal proste aj nejaké pitie. No a išiel som okolo rieky a zrazu ma začalo tak nejak točiť do strany. No, mal som batoh ťažký, prevážil ma, spadol som do rieky. A spadol som, zrejme tam boli kamene, tak som spadol hlavou na kamene, tak preto tie okuliare, nosočnica, všetko. A máchal som sa v rieke, viem, že som sa z nej snažil vyliesť, klzalo mi to tam strmý breh, proste padal som. A už ma potom aj videli oproti cyklotrasa a volali na mňa, aj potom pri mne nejakí ľudia. Či nepotrebujem pomôcť, chceli mi pomôcť, potom mi zavolali pomoc, ale ja som im vravel, ja nechcem pomôcť, ako ja už som videl, že ja som v konečníku, ja končím, nechajte ma, ja chcem zomrieť, nechajte ma tu, dajte mi pokoj. Ja proste nejako necítim, že na čo žiť. A čím viac doktori ma v tom len utvrdzujú, že vidím, že oni mi nevedia pomôcť jednoducho. Na mňa lieky nefungujú. A nakoniec teda pre mňa prišla nejaká pomoc, aj policajti, zachránka a takto. A im som vravel všetkým, ja som nechcel pomôcť, ja som tam chcel zomreť. Zobrali ma na urgentný príjem, chapačky, klasika, všetko tam ma ešte ako chápali, tam sú docela v pohode. Že potom ma presunuli, že na psychiatriu zase, že tam už som známa firma, zrejme, a bolo už neskoro večer. A teraz vám poviem, ako to tam prebiehalo, ako úžasná je naša nemocnica, nemenujem ktorá. Pán doktor, nemenovaný, si najprv zavolal moju mamu osobitne, tam mi potom povedala doma, že ju len zdrbal, že čo to vychovala a také reči proste, že len do nej pindal. Potom ju vyhnal z ordinácie a zavolal si mňa osobitne. Využil toho, že ja som ešte bol zmetený a
dal mi papiere, že toto papiere dobre poznáte už, tu na toto preškrtnite, toto podpíšte a ja napíšem správu. Tak ja taký som bol ešte oťapkaný trošku a mimo proste vykoľajený z celej situácie, tak som urobil ako povedal. No neskôr som zistil, že on mi dal podpísať revers, že nechcem byť hospitalizovaný. Pritom ja som chcel byť hospitalizovaný a chcel som, aby mi tam nejako konečne už pomohli a nejako, že už som tam bol dvakrát a nikdy mi nenavrhli žiadnu novú liečbu, nič. Lebo úžasná bola arteterapia. Prišla sestrička, doniesla si kus kartónu, farbičky, rozmatlala ich na kus papiera, vyfarbila si ten kus kartónu, že to kdesi vyvesí a my sme sa na ňu len pozerali a potom upracte to po mne. Áno, veľmi terapeutické, skvelé. Slovenské zdravotníctvo, gratulujem. No a tento doktor proste, hlavím, do papieru nechal ma podpísať revers, ja som vlastne nevedel, čo podpisujem a do papierov mi napísal, že nie som sám sebe nebezpečný. Pritom zo zákona je jasné, to mi vravela psychiatrička, že oni nemôžu zobrať pacienta, ale naopak musia, pokiaľ je nebezpečný sebe, okoliu, alebo je nejaký proste nepríčetný, má nejaké stavy proste, ako, teraz mi vypadlo to slovo, no to je jedno, proste je mimo. Hej. A ja som proste bol sám sebe nebezpečný, však som na pol tela ležal v rieke a odmietal som pomoc a chcel som zomrieť. A on ma nechal podpísať revers a napísal mi do papieru, že som príčetný. Mňa by zaujímalo, či ten doktor používa Hippokratovú prísahu ako toaletný papier. Asi hej. Možno si ju dal aj nakopírovať a používajú denne ako toaleťák. Veľmi úbohé. A toto ja práve nechápem. Že na čo si doktori niektorí volia tak povolanie proste. Že nepomáhajú. Mňa koľkokrát moja zubárka oveľa lepšie vypočuje, než ktorýkoľvek psychológ na týchto psychiatriách v nemocniciach. A najviac rád, čo by mi tak mohlo pomôcť do budúcna, keď som sa tam dostala a zlomil som si ten nos, som nedostal na psychiatrii. Dostal som ich, keď som bol na Krčnom, na kontrole s tým zlomeným nosom od doktorky, lebo zhodou okolností má syna s vysokofunkčným autizmom a ešte aj od jej sestričky. Tak psychológovia a psychiatri mi poradia veľký exkrement a tí, čo sa tým nezaoberajú, mi poradia viac. Ako nie je to smutné? Ako podľa mňa dosť. Ako, na čo sa dali na tú prácu? Keď pomáhať zrejme nechcú. A niekomu nevedia pomôcť, tak majú príliš hrdosť. Oni si nepriznajú, že ja ti neviem pomôcť. Nie, oni radšej sa budú vyhovárať a zhodia to na všetko iné, len sa z toho vykrútiť. Ale ich ego proste len aby nekleslo, aby sa neponížili. Že proste nevedia si so mnou rady. Pritom ja som celý život chodil poctivo po psychológoch, psychiatroch, počúval som, aj keď som bol na tých psychiatriách zavretý, ja som bol poslušný pacient. Bral som lieky poctivo, dodržoval som program, ničomu som sa nebránil. Ale stejne mi to bolo k ničomu. No, čo tu mám ďalej? No. Dobre, ďalšia vec. Moja aktuálna psychiatrička, ku ktorej som chodil, to bola moja prvá psychiatrička, len v tej dobe, keď ja som sám prišiel na to, že mám Aspergerov syndrom a povedal som jej to, tak mi povedala, že ho nemôžem mať, lebo normálne hovorím. Tak som logicky zmenil psychiatričku, lebo som vedel, že ona tú diagnozu nepozná. Pretože jeden zo znamu akože príznakov Aspergerovho syndromu je, že reč nie je narušená. Nie, že je.
A ako ja ju nesúdim. V tej dobe, to bolo nejako v roku 2015, takže už to je 10 rokov dozadu, tú diagnozu u dospelých vedelo diagnostikovať strašne málo ľudí na celom Slovensku. Takže ja nesúdim, beriem. Nepoznala to, tak som šiel inde. Ale tým, že som potom prepadol v závislosti na tom alkohole, tak moji rodičia ma ukecali, že ona sa špecializuje práve na závislosti, že nech sa vrátim k nej, lebo doktora, ktorého som mal vtedy, bol naopak k tomu taký veľmi voľný, laxný, až moc optimistický, ako tiež si myslím, že ako s tomto s rodičmi súhlasím. Že on to bral zase až moc pozitívne a ľahko. Ako on je inak fajn, ja som s ním stále v kontakte, ale je fakt, že tieto veci by mal brať trochu vážnejšie. Určite. Každopádne ona ma nahnevala tým, že tvrdila, že ja sa skrývam za tú diagnózu. To ako keď za ňou príde vozíčkár a ja neviem, mal by som povedať človek na vozíku, správne, nech nie som hnusný. A ona by mu povedala, postavte sa. A on povie, ja to nedokážem. A ona povie, vy sa skrývate za tú diagnozu, že ste paraplegik, postavte sa. Sa vyhýbate tomu. Ako prišlo by vám to normálne? No asi nie. A to isté je aj Aspergerov syndrom, to je druh autizmu, je to neurovývinová porucha mozgu od narodenia, je dedičná. A jednoducho sú veci, s ktorými ja mám problém. A nech sa snažím, ako sa snažím, môžem sa v nich možno trošku zlepšiť, dajme tomu, ale jednoducho normálny nebudem nikdy. A už dvakrát na 2 sedeniach po sebe mi toto povedala, že ja sa skrývam za svoju diagnozu. Ako nebyť toho, že tam chodia k nej ako pacienti aj iní ľudia, na ktorých mi záleží a ona vie, že sa navzájom poznáme, tak by som ju poslal asi niekam. Bo toto mi príde ako vyslovene odporné od nej. Toto by žiadny doktor takéto tvrdenie mať nemal. Ja sa neskrývam za diagnozu. Ja len vravím, keď mám nejaký problém, že tento problém je preto asi, že mám túto diagnózu, pretože v popise tej diagnózy je, že ľudia majú s týmto tento problém. Tak čo to je sakra za skrývanie sa za problém? To je blbosť proste. Čistá hovadina. Ako... Nechcel som hovoriť škaredé slova v tomto videu, neviem, či hovadina je škaredé slovo už moc. Trošku som sa rozmašnil, pardon, ale... Ako fakt, toto sa mi nepáči. Keď je niekto na vozíku, každý to chápe. Ale keď má niekto psychický problém, len veľmi málo ľudí to chápe. A to je v tejto spoločnosti fakt veľmi smutné. Dobre, čo tu mám ďalej? No, áno. Lieky. Táto moja psychiatrička, ja som sa s ňou bavil, že proste ja som sa naučil používať alkohol ako problém na ako teda riešenie na riešení. No, už som o tam. Tak naučil som sa riešiť problémy alkoholom. Mám proste stres, automaticky letím do obchodu, kúpim si alkohol, vypijem si. Viem, je to blbé riešenie, lenže v minulosti mi nikdy nič iné nepomohlo. A ona mi navrhla teda, že miesto alkoholu nech si dám Neurol. Najprv mi písala 0,25, potom už 0,5 mg. A ja som teda skúšal, čo to so mnou teda urobí, keď teraz som mal posledné dni úzkosti. Zobral som si jeden deň tabletku, nič. Ďalší deň som si zobral 2 tabletky, nič. Ďalší deň som si zobral 4 tabletky, nič.
Ďalší deň som si zobral naraz 6 tabletiek. Nič. Ďalší deň som si zobral 8 tabletiek, čo už podľa príbalového letáku je maximum na deň, ale má sa to rozdeliť behom dňa, nie naraz. Tie 4 mg neurolu som si dal. A ja som necítil nič. Žiadne zmiernenie úzkosti, žiadne zlepšenie nálady. Ani som sa nemotal, ani sa mi nechcelo spať. Jednoducho nič. Ja som zjedol 8 tabletiek 0,5 neurolu a potom som si išiel opravovať telefón. Čo sú fakt mikrosúčiastky proste a ešte som pajkoval a takto. Teda správne letoval, spajkoval, či ako, neviem, no to je jedno. A to mi má pomôcť ako náhrada, keď viem, že keď prídu stresy, dám si pár piviek a som v pohode. Ako uznávam, áno, u mňa je problém, že dám si pár piviek, stratím hranicu a potom už je mi jedno, koľko si dám a preženiem to a poseriem to. Hej? S prepáčením. Takže ako ja viem, mám problém. Ale neuro určite nie je riešenie. Ja si myslím, že keby som zjedol aj celú krabičku, tak to so mnou neurobí vôbec nič. Len mi to bude škodiť na pečenie, ale na hlavu to vôbec nevplýva. A preto som sa zamýšľal nad tým, a napríklad môj minulý psychiatr už mi ani nechcel písať tie antidepresíva, lebo ten pochopil proste, že u mňa nemajú význam. Ja som tak rozmýšľal ako, prečo vlastne? Prečo to tak je? A ja si myslím, že som to rozlúskol. Predsa len ja mám odborníkmi zmerané IQ docela vysoké, ako jasne, že sú ľudia s ďaleko vyšším, no, nevychádza 138. Aj keď je fakt, že neskôr ako starnem, nevyužívam poriadne mozog a pijem, tak ako potom už mi vyšlo na internetových testoch 122. Neviem, ako presne sú internetové testy, že či teda mám tých 138 alebo mi kleslo, neviem, ale stále pokiaľ ide o riešenie technických problémov, hlavolamov a podobne som dobrý. Proste logické myslenie mám dobré. Lenže problém je u autistov, väčšina ľudí vie, čo je IQ, ale nevedia, že ono tých Q je viac. Ono je napríklad aj EQ a SQ, emocionálny a sociálny kvocient, že ako človek dokáže správne vyhodnocovať a pracovať s pocitmi a ako dobre vie fungovať sociálne. A ja v nich oboch podľa testov oficiálnych u doktora mám okolo 30. A tam tiež priemer je 100, tak ako u IQ. Čiže ja som vlastne ťažko retardovaný. Tak ako väčšina ľudí na autistickom spektre, proste v týchto sociálnych a emocionálnych veciach. A tým pádom som často preťažený, lebo moje vysoké IQ musí kompenzovať tieto SQ a EQ, ktoré sú retardované. A tým pádom aj moje emócie, vrátane depresie a smutku, proste idú cez logiku a nejdú cez to sociálne alebo emocionálne kvéčko. A tým pádom môjmu telu je jedno, či mám viac alebo menej serotonínu, na ktorý ako pôsobí antidepresíva. Pretože ja to, či som šťastný alebo nešťastný, vyhodnocujem na základe logiky. O tom to je. Takže nemôžu zvyšovať serotonín koľko chcú a ja nebudem šťastný, lebo ja som nešťastný na základe logických dôvodov. Že proste posledná doba je taká, že mladí ľudia majú problém aj zdraví sa osamostatniť. Jednoducho vezmite si. Plat postupom času stúpa takto nejako, že cena nehnuteľnosti stúpa takto nejako. Sťaľuje sa to. A z čoho majú dneska ľudia žiť? A to ešte dneska, čo kedysi nebolo, je kreditné skóre, že si ešte banky medzi sebou zdieľajú, ako ste dôveryhodní, ako vám môžu veriť. Musíte mať ešte ušetrené kopu peňazí dopredu, aby vám vôbec dali hypotéku. Ako dneska osamostatniť sa je sakra veľký problém pre zdravého človeka, nie pre invalida. A s môjim dôchodkom, čo
Čiže ja mám 530 eur a nejaké drobné. Vraj mám dostatok peňazí na to, aby som samostatne býval a nemám právo na žiadny príspevok na bývanie. Pritom u nás v meste najlacnejšia garzonka začína od 700 eur mesačne. Ako to mám zaplatiť a z čoho mám ešte jesť? To nikoho nezaujíma. Ako, čo? Im to fúk. Je to proste smutné. A ako, že sa mám zlepšovať proste s týmto EQ a SQ. Čiže vezmite si, keď je človek s nízkym IQ, dáte mu riešiť nejaký hlavolam a on ho jednoducho nevyrieši. Ja mám napríklad kamarátku a dal som jej do rúk 3 svoje nožíky, čo mám, a každý má odlišný zaisťovací mechanizmus a že či zvládne niektorý z nich odistiť. Nezvládla ani jeden. Ona za to nemôže, proste má nižší IQ, ale inak je to fajn baba, má dobré srdiečko, ja ju mám rád. Jeden čas sme spolu aj chodili. Ale proste jednoducho, keď má človek nízke IQ, tak si ho nezdvihne. Nech robí, čo robí. Alebo možno malinko. Ale doktori čakajú, že ja keď budem chodiť po psychologoch a po terapeutoch a podobne, že ja si zdvihnem toto EQ a SQ. Ale to je rovnaká blbosť. Nezdvihnem. To sa nedá. Jednoducho môj mozog má väčšinou vyhradenú na logiku a na to EQ a SQ proste tam má desi nejakú malú čiastočku proste vyhradenú a to je celé. A jednoducho tieto veci mi nejdú. A nikdy mi nepôjdu. A blbé je, že dneska tento svet je strašne povrchný a ľudia chcú proste priebojných, sebavedomých, komunikatívnych tímových hráčov. Čo je presný opak toho, čo sú Aspergery. To sa proste nedá. Darmo môžu chcieť. No ďalšia vec, no. Ako toto zdravotníctvo dnešné, no. Ako som spomínal, viac mi poradili ľudia, čo nie sú z toho odboru, než tí, čo sú. A ja si vravím, kurník, dneska už diagnostikujú Aspergera vysokofunkčných autistov zavčasu a v škole majú kopu úľav. A ja si viem, no dobre, tak ten človek má kopu úľav. A není taký vystresovaný v škole. Vezmite si mňa. Ja som žiadne úľavy nemal, ledva som dokončil strednú a mám maturitu, hej, ale s odretými ušami len tak sa mi to podarilo. A čo teraz ľudia dnešní, na ktorých všetci berú ohľady, majú kopu úľav, že nemusia písať písomky, pokiaľ nevedia o nich predom a takéto všeličo. Proste tí ľudia sú od malička naučení, že svet na nich bere ohľad. Lenže systém na Slovensku nie je nejako prispôsobený pre dospelých na autistickom spektre. Oni až výjdu školu, tak zistia, že nikto na nich nebere žiadne ohľady. Nikoho nezaujíma, že majú nejaký Aspergerov syndrom proste. Oni budú ešte viac v konečníku než ja. A čo s nimi potom budú robiť, keď už teraz sú blázince preplnené? Teda, psychiatrické liečebne. Keď mne trapné použia slovo liečebne, lebo mne v živote nepomohli, len mi ublížili. Čo budú robiť? Ako štát by sa mal zamysleť. To, že im dajú dôchodky, a čo? No tak bude doma
oxidovať, bude sa cítiť zbytočný, bude mať príliš veľa voľného času, veľa rozmýšľať. Lieky na nás na väčšinu nefungujú, čo poznám kamarátov Aspergerov, takisto väčšiny nefungujú lieky a brali ich kopu. Čo bude? Bude teraz masová samovražda Aspergerov? Alebo čo sa bude diať? Jednoducho tento štát musí na to začať rozmýšľať nad týmto. Že čo s tým? Nejaké podporné služby? Nejako pomáhať tým ľuďom? Alebo chránené dielne, nech sú pre Aspergerov a vysokofunkčných autistov, alebo nejaké spolky, alebo asistenčné služby, alebo niečo také. Ale nič také nie je. A jednoducho niečo také treba. A napríklad, ja keď som si chcel vybaviť osobnú asistentku práve na chodenie po úradoch a takto, že ma to stresuje, tak mi zase vtedy povedali, že mi ale zoberú vodičák. Ale ja som bol dobrý šofér, zodpovedný. Aj keď som mal nehody, ktorých som nebol vinník. Jednej teda som bol, ale to bolo také na hranie a bolo to len ťukanec. To sa môže stať každému. Vždycky som to zvládol vybaviť. Nezrútil som sa. Prišiel som o vodičák kvôli tomu, že mi alkohol spôsobuje epilepsiu, preto vravím, nepíte. Ale ak tento štát nezačne niečo riešiť, tak to nikam nespeje. Respektíve speje k veľkému prúseru. A nebude to lepšie. Takže čo s tým? No a to je asi tak zhruba všetko, čo som chcel povedať. Hrám tu na 37 minútové video. Pekne. Každopádne napíšte mi do komentárov, čo si myslíte a tak. Kľudne buďte ku mne otvorení a nebudem nikoho kritizovať. Ja viem, že veľa mojich problémov má za vinníka mňa samého. Ja som si to vedomý. Ale čo ďalej? Ja vlastne teraz som v takom štádiu života, že ja vlastne rozmýšľam, ako aj na tom Kršnom mi poradili, že chodíte do tej hypobarickej či hyperbarickej, teraz neviem, isto komory. Skôr asi hyper by malo byť, že asi keď je viac kyslíku. Že okysličovať mozog. Alebo že je aj niečo na štýl EEG, ale že vysielajú slabé elektrické pulzy do mozgu, že by o to malo nejako nastimulovať a takéto veci, že sa robia. A samozrejme všade za to pýtajú veľké palky peňazí, lebo však na autistoch sa dobre zarába. Ako fakt, ja teraz mám 3 týždne čakania bez okuliarov a ja neviem, čo mám vlastne robiť. Na počítači som si zväčšil myš, písmenka, všetko mám ako kone, nech na to vidím. Ale aj tak ma to unavuje, takže ja väčšinu dňa preležím. Rodičia mi núkajú chodiť na prechádzky s nimi, lenže predsa len oni majú svoj vek a sú menší než ja, takže majú kratšie nohy a tým pádom aj kratší krok. A ja naopak som zvyknutý ešte ako mladý a s väčšími nohami, dlhšími robiť veľké a rýchle kroky. A mňa to nebaví chodiť na prechádzky pomaly. Ja rád chodím rýchlo. A ja proste nemám poriadne ani kamarátov, mám len jedného kamaráta. Ja som rád, že pri mne stojí, pozdravujem ho, nejdem menovať, ale čau, však ty vieš, ktorý si. Ak to náhodou pozeráš. A tento kamarát je tiež v kuse depresívny. A
ako náhle pred ním poviem niečo pozitívne, tak mi to hneď zneguje a vysvetlí, prečo som naivný a že to tak nejde. A ako pre moju psychiku to nie je dobré, ale na druhú stranu ja vidím, ako že má pravdu. Lebo tento svet je fakt krutý dneska. A on ma len uvedie do reality. Takže ja fakt neviem. Ja by som rád pomáhal niekde ľuďom, alebo sľubuje mi bývalý psychiatr, že vznikne chránená dielňa, že by som si mohol otvoriť servis na počítače trebárs, čo by bolo super, keby mi to spolu s dôchodkom vydalo sa osamostatniť. Tým pádom by som sa aj naučil samostatnosti a tým pádom by som vstúpol aj na sebavedomí a nepripadal si ako úplne neschopný kus idiota. Mne by to pomohlo. Ale kým to nie je, tak ja neverím. Ja som proste realista. Aj keď možno niekomu prídem ako pesimista. Ale ja berem, že veci sú až keď sú. Niekým sú to len plány. A nič, idem končiť. To je celé teda moje videjko dneska. Neviem, či som mal niekedy vôbec dlhšie videjko než toto. Kto vie. Každopádne držte sa. Nerobte hlúposti ako ja. Dajte bacha aj rodičovia, čo pozeráte tieto veci, aby takto nedopadli vaše deti ako ja. To rovnanie zlomeného nosu fakt nebolo príjemné. A ani keď mi vyťahovali tie tampóny z nosa, aby mi držal rovno. Tak ako ja mám nos, tak ten tampón viedol odtiaľto až niekde sem proste. Strašne dlhé, také dlhé tampóny. Fuj. To nechcete zažiť. Takže aj no, držte sa, nepokakajte si život ako ja. No. Ako ja sa idem snažiť. Ako na rovinu, ja neverím, že by som niekedy, pokiaľ nevymyslia nejakú revolučnú formu liečby alebo niečo, že budem abstinent. Ako nechcem byť alkoholik, nechcem piť pravidelne, nechcem piť do stavu, že mám okno a nepamätám si, čo bolo, alebo že skončím v rieke a podobne. Ale na rovinu nie som taký optimista, aby som veril, že dokážem žiť úplne bez alkoholu, aspoň zatiaľ, pokiaľ neprídu s ničím novým. To je to blbé, viem, ale to už. Ale aj viac je mi ľúto rodičov, ako ja ich stresujem proste, aj mamina je zo mňa tiež v konečníku, minulé predo mnou plakala. Mne je to ľúto, lenže súčasne ja sa sám tak trápim, že ja jednoducho neviem inak. Snažím sa robiť medzi tým proste nejaký kompromis. Ona mi teraz vyčítá, že som klamal, že koľko som vypil a vypil som viac a povedal som menej. A ja som vravel, no tak keby si ma nesprcala, keby som povedal pravdu, ja by som ti hovoril pravdu. A keď si ma sprcala, no tak som klamal, no. A ja nerad klamem, mi sa to hnusí. Ja nechcem byť klamár. Aj no. Rodičia to majú so mnou ťažké, ja to mám ťažké s nimi. Ja by som bol rád, keby sme medzi sebou našli nejaký kompromis proste. Že oni by mi čosi tolerovali a ja by som nerobil prúsery, že treba volať záchranky na policajtov a podobne. A keby sa našla nejaká alternatívna liečba, ja to plánujem aj psychiatričke navrhnúť, že
Keby som mal byť aj pokusný králik v nejakej novej liečbe, že sa dozvie, že niekde potrebujú pokusných králikov. Ja pôjdem dobrovoľne. Ja už som pokusný králik raz bol. Ja som sa účastnil jedného výskumu, že som pravidelne chodil na krvi a také veci, proste testy a všetko možné. Nebol by som prvýkrát pokusný králik. Takže ja s tým nemám problém. Ale nesmelo by to byť na nejaké klasické SS série, SNRI a bla bla bla, proste bežné typy antidepresí. Muselo by to byť niečo nové, revolučné. Keby niečo také vymysleli a chcú to testovať na ľuďoch, ja pôjdem a rád, aj zadarmo. Bo ak by to aj pozeral niekto moje video toto teraz a uvidí ho a uvidí proste, že som ochotný, nech mi napíše do komentárov kontakt na seba, ja sa ozvem. Ja som ochotný skúšať nové lieky. Aj čo sa týka alkoholu. Ja mám silnú vôľu. Ja keď si poviem, nejdem piť, nepijem. Keď si poviem, nejdem jesť, idem držať detox. Nemám problém týždeň nejesť. Problém u mňa je motivácia. Takže ja musím cítiť motiváciu zatnúť sa. Aby som tú vôľu proste udržal. To je ten problém. Lebo keď si poviem, no dobre, ako ja sa viem zaťať, týždeň nejesť, ale keby som si povedala, robím to zbytočne, tak ja nemám dôvod sa zaťať. Ale pokiaľ mám nejakú motiváciu, že má zmysel sa zaťať, tak ja sa viem zaťať. A takisto je to aj s tým pitím. Pokiaľ by som mal motiváciu, že sa zatnem a má to zmysel pre mňa, tak to urobím. Ale pokiaľ budem mať pocit, že to zmysel nemá, tak nevydržím. A nebude to proste o vôli, bude to o motivácii. A vôľa a motivácia sú dve odlišné veci. Dobrož, to je všetko. Už tak tu naklabosím vyše 3/4 hodiny, tak už to končím. Lesknem sa. Zaujímavé, keď sa utrem aj tak sa lesknem. Asi tým nasvietením tu že tu máme také silné svetlo v garáži. No nič, tak ja to potom doma nahrám. Bol som si povedal, že ušetrím za dáta, zbytočne za neplatím veľa, nechám si proste oveľa menej dát, čisto načetovanie a také blaboly a takto. A že to, čo žere veľa dát, že si nechám doma na Wi-Fi. Nech niečo ušetrím, nejaké korunky a tak, ak by som aj nový mobil musel kupovať. Takže tak, no. Držte sa, nepite, nedrogujte, nerobte sprostosti ako ja, nebuďte sprostí ako ja. A uvidíme sa zase niekedy na budúce. No. Tak, čau, čau.